Cardano sa opäť nachádza v citlivom momente. Na trhu, kde mnoho altcoinov prejavilo silu a dokonca dosiahol historické maxima ako XRP, Cardano stále naráža na tie isté odpory. Prejavujú slabé odrazy a stráca dôležité úrovne. Aj keď na tejto situácii trhu zarábame peniaze, je to jasný signál, že Cardano postupuje iným tempom ako jeho konkurenti. V tomto videu ti vysvetlím, čo sa deje s Cardanom, prečo má Cardano problémy držať krok s trhom a ako môžeš túto situáciu využiť, či už smerom nahor alebo nadol. Ideme na video. Pred pár dňami sa ADA pokúsila prelomiť dôležitý odpor na 45 centov. Všetko naznačovalo, že príde silný pohyb, ale hneď sa trh napol, cena sa zrútila. Iné altcoiny držali, Cardano nie. Namiesto sily sme videli odmietnutie, reflipát, vyparovanie likvidity a odraz skôr defenzívne než presvedčivo. V predchádzajúcom cykle dosiahla $3. V tomto cykle sotva $1.30. Záver je jednoduchý. Cardano má pomalšie tempo. Pomalší nárast, citlivejšia na korekcie. Dnes sa pozrieme, kto prejáva, kto akumuluje a či je toto len ďalší kicks alebo začiatok väčšieho pohybu. Na rozdiel od XRP, Etherea alebo dokonca Solany, Cardano získal silné inštitucionálne prítoky. Áno, sú jednotlivé nákupy. Áno, niektoré veľké priamníky nakúpili prípade, ale v porovnaní s inými reťazcami je záujem mierny. Inštitúcie hľadajú rýchlosť, narratív, objem, rast a aktívne ekosystémy. Cardano postupuje ale veľmi odlišným tempom a to spôsobuje, že veľké fondy nevidia urgentnú potrebu vstúpiť. To neznamená, že Cardano je zlý projekt, znamená to, že nekonkuruje na rovnakých podmienkach s rýchlejšími reťazcami. Poďme sa pozrieť, čo hovorí graf a kam smeruje cena Cardano. Otvoríme si graf Cardana a vidíme niečo takéto. Od roku 2022 je toto veľmi silný support na úrovni 23 až 24 centov, dokonca sa cena raz prepadla, no je to tých 23 centov. A ako vidíme, tak tento support je veľmi silný. Následne prišiel rast, dump, ďalší rast, potom dump, ani sme sa nechytili tohto supportu. A čo sa stalo, tento cyklus je, že nám ADA vystrelila na $1.31 a to bolo maximum tohto ráno. Čo si osobne myslím a čo vidím na tomto grafe je, že Cardano nám slabne a vidím niečo takéto, že veľmi ľahko sa môžeme prepadnúť oveľa nižšie, keďže Cardano vôbec nereaguje na nič a vidíme niečo takéto a podľa mňa vrátime sa opäť na tento support, keďže si to môžeme pozrieť aj na vyššom časovom rámci. Ako môžeme vidieť na týždňovom časovom rámci, Cardano dalo 3,10 amerického dolára, lenže to bol minulý cyklus a keď si to porovnáme s týmto cyklom, není to ani polovica od svojho predošlého all-time high. Preto za mňa Cardano nemá moc silu a reálne v ďalšom cykle, čo sa môže stať je, že tuto by som prikupoval Cardano, aj keď osobne nie som fanúšikom, ale môžeme potom vidieť niečo takéto, ale pravdepodobne, keďže ten projekt stráca vieru a osobne ani mňa nejako tento projekt neoslovil, podľa mňa je dosť možné, že neuvidíme ani nové predošlé all-time high, ktorá je táto úroveň v ďalšom cykle. A poďme sa teraz na to pozrieť trošku z bližšieho uhla. Tak a preklikujeme sa na štvorhodňový graf, kde vidíme takéto úrovne. Prvá rezistencia 48 centov, kde sme sa prepadli nižšie. Tuto sme sa odrazili, zase sme sa odrazili dole. Táto rezistencia opäť zafungovala. Ešte sme hore. Bola prekonaná táto prvá rezistencia, ale už Cardano nedokázalo prelomiť tento bod a vrátili sme sa naspäť na ako keby predošlý support, čo bola rezistencia a prelomili sme to veľmi ľahko. Ďalší support bude niekde na tejto úrovni, ale čo úprimne očakávam od Cardana momentálne, ak nám nepne Bitcoin, tak môžeme ísť sem a potom príde odraz aj na Bitcoine a môžeme ísť na túto úroveň. Ale z dlhodobého hľadiska si myslím, že Cardano nám pôjde z dlhodobého hľadiska na tento support, keďže Cardano veľmi zle reaguje a reálne za mňa sa tam nič nedieje. Takže takto by som zhrnul graf Cardana. Ak by som chcel riešiť nejaký obchod na Cardane, tak chcel by som vstupovať niekde na tejto úrovni, na bielej čiare. Keďže Cardano není moc môj coin, ale podľa technickej analýzy
Ak pôjdeme teda nižšie, tak pôjdeme nižšie, takže stop loss by som dával iba niekde sem, na túto úroveň. A Decrofit by som dával na túto rezistenciu. Odtiaľ sa pravdepodobne odrazíme, takže vám to označím zelenou čiarou. Long position. Takže kto chce, tak risk reward ratio je plus minus 4. Takže kto chce zariskovať, môže zobrať tento trade. Ja ho zvážim, uvidím, či tento trade zoberiem, je to len v predikciách, ale z dlhodobého hľadiska odhadujem, že Cardano nám pôjde nižšie. Jasný pozitív pre Cardano je jeho regulačná situácia. Nemá veľké súdne spory, nemá právne tiene, to bude dôveru, ale regulácia nenahrádza rast. A ekosystém bez rýchlosti ani dominantnej naratívy sa nemôže spoliehať iba na to. Základ je, ale vykonávanie je stále príliš pomalé. Áno, Cardano buduje Airbera, sidechainy, technické vylepšenia, nástroje pre developerov, platobné riešenia. Ale zatiaľ, čo priemysel postupuje veľmi rýchlo a aj miernejším tempom. Nie je to tak, že by neprogresovala. Progres je, ale nie dosť, aby viedla naratívy, prilákala viac likvidity alebo konkurovala pozornosti trhu. To je dôležité na pochopenie správania jej ceny. V takom prípade dostane Cardano povoleným projektom s cyklami ovplyvnenými hypom a spätnými pohybmi. A obchodníci, ktorí chcú využiť príležitosti, musia byť selektívni s úrovňami a časovaním. Nie je mŕtve, nie je to scam, ale nie je to projekt, ktorý by sa mi osobne páčil a budúce cykly pravdepodobne odrážajú to, čo sme videli doteraz. Napriek tomu cena stále ponúka príležitosti, ak je ščítať cykly a kľúčové úrovne, dá sa zarobiť aj strategickými shortami. To je všetko na dnes. Ak chceš vstúpiť do mojej komunity a vidieť všetky moje obchody a analýzy, naskenuj QR kód alebo klikni na prvý odkaz v popise videa. Nezabudni sa prihlásiť na odber, aby ti niekoho žiadny nový obsah a daj like, ak sa ti toto video páčilo. Uvidíme sa na budúce.